Čaute priatelia, vítajte späť so mňou v prírode a ako ste si mohli všimnúť, ak ste nie slepí, tak hneď vám to napovie, o čom bude toto video. Takže máme tu nôž z Decathlonu Soloňák Sika 90 FR, takže a potom tu mám toto Soloňák túto brúsku, tak si to dneska vyskúšame, tento nôž z Decathlonu, však Decathlon je obľúbený u ľudí a ja tiež hovorím, je to taká, dá sa povedať, dobrý pomer ceny a kvality. Prečo som si vybral tento nôž? Nebudem k vám úprimný, samozrejme, natrafil som zase na skvelú akciu, takže prečo by som to nevyužil. Ja som tento nôž kúpil vo výpredaji tam za necelých 16 eur, ale už sa predáva zase okolo cez 40 eur. Takže ja som zvedavý, akože už aj puzdierkou vidíme, však to si všetko ukážeme zblízka. Za tých 16 eur hneď prvý dojem, viem, že za to stojí, ale či stojí aj za tých vyše 40 eur, to sa dozvieme, alebo aspoň pokúsime spolu rozlúsknuť v tomto videu. Tak si spravíme taký testík tohoto nožika a pozrieme si ho bližšie. Tak ak máte záujem, priatelia, takisto sledujte toto video. Ja pomaličky sa presuniem niekde do lesa, kde by som si v kľude mohol niekde sadnúť a porelaxovať a ukážeme si tam ten nôž. Dneska máme krásne, aj tú brúsku samozrejme, aby som neuprednostňoval len ten nôž. Máme krásne počasie, už bolo také dlhšie, tak troška pršalo, dneska je taký prvý deň. Také, že to počasie už aj slniečko vykúka, takže paráda. Tak, uvidím ale, čo to bude za nôž a hovorím, fajne sa bude hodiť k tomu môjmu batohu Soloňák. Bude to ladiť, lebo však už viete, už aj v tej prírode je tá modná polícia a človek musí byť ako tak nejako zladený, fajne oblečený. Nech to tu všetko hrá. Nikdy neviete, koho stretnete. Takže tak budem aspoň pekne zladený. No ale nie je to o tom. Jedno je, aký máte nôž. Aj ten najlacnejší nôž vám môže robiť radosť. Nie je to o vybavení, je to tuto v srdci a v hlave. A tam, čo je, to je najdôležitejšie. Samozrejme, tiež aj niekedy tá kvalita v určitých situáciách je dôležitá. Tiež sa nechcete spúšťať na lane nejaké z nejakej skaly, ktorému neveríte, takže v určitých situáciách samozrejme, ale bežné veci, tam to nehrá úlohu. Užiť si ten pobyt v prírode môžete za každým hociakým vybavením.
a vďaka tomuto zapínaniu na túto flexu si ho proste môžete pripevniť hoci kde, či na opasok, alebo kde potrebujeme. Kde máme nejaké putko, mám tu nejaké putko na batohu, zapnem a mám nôž po ruke hneď, keď potrebujem. Tu máme samotný nôž z Decathlonu Soloniak Sika 90 FR v púzdre. Vidíte to samotné púzdro. Je to polyester, ešte vnútri je nejaký plast, aby to držalo lepšie ten tvar. Čiže tu je to nejako pospevňované, takto obšité, ako vidíte. Tu máme na túto sponu, to si môžete pripevniť, kde len chcete, funguje takto. Čiže tu máme cvok, jeden cvok, tuto takto. Tu máme samotný nôž, ako vyzerá. Tu máme ešte nejaký kúsok parakordu pripevnený. Na to vidíte, šroby sú tu 3 torxy. Rúčka je taká gumová, čiže nešmýka sa. Videl som aj na náhradné diely sa dajú kúpiť normálne na tento nôž na Decathlone. Čiže je to full tank, čiže jeden kus ocele. Je to ocel, tam má táto nehrdzavujúca ocel nerezová. To je tá francúzska Nitrox. To je francúzska made in France, ako vidíte. Takže takto to vyzerá. No čo, čepel máme 9 cm, rúčka 12 cm, spolu tu máme nejakých 21 cm nožík, lahučky, nejaký 130 gramový nôž, váži 130 gramov celý tento nôž. Takže vidíte, ako vyzerá. My si ho pôjdeme potom, to boli nejaké tie základné informácie, aby ste si ho mohli pozrieť. A tu, keď sme tu, už tu máme aj tú brúsku Soloniak, máme tu nejaké dva, tuto je nejaká keramická, toto klasicky naostrenie a na také jemnejšie doladenie aj keramická. Takže takto. Tu a pôjdeme si ho potom aj troška. A čo som ešte sme mohli povedať, čo sa týka hrany, je úplne ostrá, čiže paráda, čiže tu už výrobca myslel na to, alebo neviem, či myslel, ale proste je to dobre na kresádlo. Aj tieto vrúbky, je to, cítite, aké je to ostré, že tam vám to, takže už viem, že s tým pôjde parádne aj kresadlo, založiť oheň aj na kresadlo s touto hranou, čiže to je obrovská výhoda, čo ma prekvapil aj tento samotný nôž. Tu máme samotnú tú brúsku Soloniak. Nôž je teraz naostrený, takže tu máme ten ostrič. Ten bere viacej tej ocele, čiže keby sme mali taký tupý, tak cez to, ale mne to stačí len, jak sa hovorí, doladiť. Je to už na 20 stupňov, čiže na túto keramickú čas prejdem.
No, cítim, že je to hneď jedovatejšie, ak som to párkrát prešiel cez tú keramiku. Úplne stačilo pár razy a cítiť ten rozdiel. A hlavne si musíme nožom aj zastrúhať, samozrejme, čo je dôležité, na nejakú tú paličku, na tú špekačku. To je klasika. Aby to zvládol ten nôž. Uvidíme potom, ako bude krájať potraviny, to som zvedavý. Akože je šikovný aj na takú jemnejšiu prácu. Bude maličký, takže... Priatelia, ja sa tu pokúsim naškrapkať troška smolného drievka a skúsime, ako bude hádzať iskry aj to kresadlo. Tak som zvedavý. Ukážem vám aj tú hranu, ako to pôjde na to. Ja si tu dám pár hobliniek a skúsime to kresadlo. A teraz, priatelia, sledujte, ako to bude robiť. Jak som spomínal, že to má ostrú hranu aj toto. To je geniálne na toto jemné smolné drievko naškrapkať, pokiaľ nefúka vietor, aby vám to neofúklo. Ale táto strana, ako som spomínal, to je neskutočne ostré a vidíte, aké jemnučké hoblinky a viete si takto naškrapkať toho jemného smolného drievka. Paráda, to som prekvapený, to je super. Na to niekto myslel. Smolné drievko sme si naškrapkali, skúsime teraz kresadlo, ako bude fungovať na tento nôž, lebo hovorím, ostrá hrana, takže človek hneď vie, že to pôjde, lebo keď máte niekedy tí nože od výroby, tú hranu takú zaoblenú, takže s tým žiadnu iskru nehodíte, týmto by ste museli tou ostrou hranou a zbytočne si tupíte a ničíte nôž, ale tento má ostrú hranu, čiže to ja hneď viem, že to pôjde. Vidíte, hádže iskry. Super. No. A máme oheň, takže funguje, jak som predpokladal, na kresadlo úžasne. A už by sme mohli prikladať. Smolné drievko nám pekne horí, čiže nôž z Decathlonu, hovorím, jak som predpokladal,
obstojí aj na kresadlo. A priam by som povedal, že výborný, lebo táto ostrá hra na to jemné doladenie, na také jemné homlinky toho smolného drievka je úplne ostrá. Celkovo toto je všetko veľmi ostré. Čiže to na takéto, kto zapaluje oheň kresadlom, tento môže na to ideálny. Priatelia, a teraz nasleduje ten najlepší test, ktorý veľa ľudí podceňuje. Ako si poradí tento nôž Soloňak s jedlom. Ono je to niekedy na srandu, ale keď sa ten chlebík alebo niečo kraja s tým úplne geniálne, ako ste mohli vidieť minule, čo som robil ten Sanremu, ten nôž, tak ten má rezivosť do chleba, to je bravúrne. Tak som zvedavý, ako si poradí tento z Decathlonu. Nepredpokladám, že by bol lepší do tej rezivosti, ale nech ma prekvapí. Ja som sám zvedavý, ako si poradí s týmto jedlom. Takže poďme na to. Tak sa na to pozrime. Mám tu hruštičku. Uvidíme, čo to bude robiť, keď do toho zarežem. No ale táto je poriadne tvrdá, tá hruška. Nie, jak som mal minule. Takže takto skúsime. Ťažko sa mi to porovnáva, lebo vtedy som mal hrubú tú hrušku. Teda takú mekučku. A táto je o poznanie tvrdšia. Aj kraja, aj tenké plátky, no. Uvidíme, ako si poradí s ďalšou vecou. Táto hruška, to je tvrdé jak šlaka. Ťažko sa mi to porovnáva. Ale viem si odkrojiť aj tenulinky plátok. Len sa mi to ťažšie porovnáva, keď mám inú tú hrušku, ale dá sa aj. No a uvidíme, čo povie tento chlebík na toto, čo to bude robiť, alebo ako to pôjde kraja, to som zvedavý. Snažím sa netlačiť. Akože ide do toho pekne. Takže čakal som horšie tú reživosť, ale v pohode. Takže to je super. No a uvidíme, ako si poradí s touto salámkou. No, sám som zvedavý, že ako si s ňou poradíme. No poď moja, poď. Poď, nech vidíme.
Troška ho premastíme. Myslím si, že tá rezivosť nie je vôbec, že je to fajn. Čakal som od toho horšie a pritom reže super. Nemôžem povedať, že asi aj tenunké všetko. Takže prekvapený celkom. A ja si konečne to môžem už vychutnať. To bolo testu a teraz je dôležité si aj užívať plody práce tohoto noža. Mám tu taký cibulkový chlebík, vysočinu. Chcel by ešte horčicu, ale nevadí. Nemôžeme byť rozmaznaní. No, tak zatiaľ nož obstal, hovorím, môže byť. Ja hovorím, nie je to ani najlepší nôž na svete, ani najhorší, ale celkom šikovný nôž do prírody, takže nemôžem sa sťažovať. A za tú cenu, čo som ho kúpil, tak to už nemá. Tam nie je o čom. Priatelia, to by bolo všetko k tomuto nožu. Nie je to o noži, je to vždy o to byť v prírode a vedieť si to užiť podľa seba. A mne sa to dneska podarilo. Aspoň som vám ukázal tento nôž, tú brúsku Soloňák z Decathlonu. Tak ste si to mohli aspoň pozrieť. Možno niekto už mal tento nôž, alebo keď by sa po ňom pokúkoval, tak si aspoň môže pozrieť, ako vyzerá a čo som ja dneska s tým všetko dokázal. Tak vždy je to lepšie, keď sa človek rozhoduje, že vie, do čoho ide, ale hovorím, nie je to o tom, je to o tých zážitkoch a na to človek nepotrebuje nejaké extrémne vybavenie. A ja som zvedavý, čo vravíte na tento. Ja hovorím, za tých, čo som ho kúpil, necelých 16 eur, to ako bez pochyby nemá cenu, normálne stojí okolo cez 40 eur, takže hovorím, to už je na zváženie, že čo na to vravíte, že či tento nôž sa oplatí aj za tých 40 eur. Takže hovorím, nie je to vôbec zlý nôž, zaujímavý, takže ja som s ním bol spokojný dneska a za to hovorím, za tú cenu, čo som ja kúpil, tak to ani nebudem už hovoriť. A to by bolo všetko, priatelia. A my sa samozrejme uvidíme niekedy na budúce a budem rád za like, za komentár. Kto nemá odber, dajte tam odber a tak niekedy zas v tej prírode. Tak sa držte a čaute. Kade chodím, tade pijem, nebojím sa, že zahyniem. Kade chodím, tade pijem, nebojím